A teda k pánovi Bartekovi, to bol taký milý závan 50. rokov, vaše vystúpenie. Opäť, nehovorili ste k veci, iba ste urážali mňa a mojich kolegov. Zabudli ste uraziť pána Hargaša, ktorý teda tiež bol predtým v štátnej správe. Zabudli ste uraziť moju ženu, aj môjho otca ste zabudli uraziť, ani na môjho psa ste si nespomenuli. Čiže neviem, či vás pochvália teda vo vedení. Ale samozrejme ste sa opreli do pána Odora, ktorý teda vládol 5 mesiacov bez dôvery parlamentu, čiže nemal reálny vplyv na rozhodnutia v Národnej rade. A hovorili ste o Lego kockách a šírite tú lož o tom, že to bol program pre nejakú vládu, pričom to bolo menu, z ktorého sa dalo vybrať. Skúste byť ticho, keď rozprávam ja, pán Bartek. A preto viem, že to bolo menu, z ktorého sa dá vybrať, lebo si z neho vybral pán Kamenický. Lebo opatrenie, ktoré je v tejto konsolidácii, je aj z Lego kociek pána Odora. Škoda, že ste si ich nezobrali viac, ale opatrenie, ktoré sa týka dávok nezamestnanosti, je opísané od Lego kociek, do ktorých sa teraz obúvate a ktoré stále kritizujete.